Pod bučkom, za bučkom tráva zelená vyrastla vysoká až po kolena. Treba miejo pokosiť, do stodolky povoziť. Prevraného koňa, frajerka moja. My sme pri ocovi pomáhali od malých chlapcov. Tak presne ako pri rezbarčine od tých 7-8 rokov, tak napríklad aj pri včelarení. Ale napríklad my ako malí chlapci pri ocovi, my sme sa včel nebali, my sme už, aké práce sme boli schopní urobiť, tak sme už ocovi pomáhali od útleho detstva. Nových remeselníkov sa mi zdá, ako keby ubudalo. Je to remeslo. Remeslo je jedna poctivá práca, ktorá je, sa mi zdá, že veľmi časovo náročná, ale nie ohodnotená. Tak ja si myslím, že rodina to je veľké puto a mať za jeden koniec. Či v dobrom aj v zlom. Kováctvo ako také. Urobiť podkovu je veľký kúšt. Mám syna, ktorý môže pokračovať. Ale či bude, to je otázka. Naša fabrika mala 1100 zamestnancov. A to je kvantum ľudí. Tu sú dediny, ktoré majú po 1400, 2000 ľudí. A teraz kde sa to zamestnať má? My sme sa učili od našich otcov. Áno, pracuj a budeš mať. Horeron je hladová dolina. Predtým riadne sa žilo kapitalizmus, prvá republika a to. A ľudia s prírodou a chotár, krásne všetko to tu len jamky narobiť a golfové ihrisko mohlo byť na celom Horehroni. Vyholené to bolo. Takže čo to bolo? To bolo obrovský náboj, ktorý tí ľudia cítili cez to miešanie, toho vieru v Boha a vieru v prírodu a čerpanie tých energií. Taká synergia tu bola v tom človečíku a on mal obnažené tie senzory a vnímal to a reagoval. A toto sa zanedbalo, to sa zoxidovalo, to sa zanieslo a tí ľudia sú necitliví teraz.
Ja si myslím, že aká je teraz situácia na Slovensku, nič nepoviem nové pod slnkom, ale vlastne len tuto na okolí zanikli fabriky. Ľudia, ktorí sa živili napríklad v lese, tak nemajú, odrazu sa cítia, že sú nepotrební, nemajú robotu. A vlastne remeslom, poctivým remeslom ešte nikto nezbohatol. Kožušníctvo je ťažká robota a je to skôr pre chlapov robota, nie pre ženy. Ženy robili ale také ľahšie roboty. Rastie remesiel strašne veľa, ako huby po daždi. Je strašne veľa remeselníkov, lenže remeselník a remeselník sú dve. Ja akože nikoho nechcem urážať, ani seba vyzdvihovať, nás, ale my sme robili podľa toho, aký bol región. My sme sa snažili zachovať presne ten istý vzor a presne tú istú farbu materiálu toho kožuška, ktorý sme šili. Ja som 5 rokov koordinátor aktivačnej činnosti. Je to povolanie robiť s ľuďmi, ktorí všetci sú vlastne v hmotnej núdzi a sociálne odkazaní. No a čím ďalej, tým sa mi viacej hlási. Ja mám viacej ľudí, uchádzačov o zamestnanie, lebo je doba, aká je teraz, takže tak. Taká duša sa bude podobať Ježišovi aj v jeho sláve. Nebeský Otec naše duše oslávi a uzná natoľko, nakoľko budeme podobní jeho synu. V 23 mi zlyhali obličky. 6 rokov dialýza, 3 roky brušná, 3 roky hemo, potom prvá transplantácia, tá bola problematická vlastne. Myslím, že v tom období vlastne nastal ten zlom môjho pohľadu voči Bohu, však automaticky sa každý pýta, Bože, prečo ja? Mení to človeka. Naučil som sa postupne Bohu dôverovať vo všetkom a vlastne všetko vložiť do jeho rúk. Takže ovplyvňuje to ako ten celkový ten život. Majú to ťažké remeselníci u nás. Malo by sa im výsť v ústretí, ale jednoducho ide sa opačným smerom. Toto je doba uponáhľaná, kde sa robí strojovo, vlastne bežní remeselníci nie sú schopní konkurovať firmám, ktoré majú strojovú pasovú výrobu, vlastne tam to, čo predá firma hlavne AS dovozu zo severnej krajiny, z Poľska, vlastne taký stolár kúpi akurát materiál za tú cenu, za koľko kúpi výrobok, už hotový človek v obchode. Teraz musím vlastne vyžiť zo sumy 139 eur aj nejakých pár centov vlastne. To je vlastne celý môj príjem. Sem tam tá drevore, keď sa pritrafia, ale to sú ojedinelé lastovičky vlastne. Kde je tá ovečka, čo predok vodila? Hej, ale už nebude, nôžku si zlomila. Oj, ale už nebude, nôžku si zlomila. Ovečka, ovečka, trojaký užitok. Hej, žinčička, brinzička, v zime kabanička. Hej, žinčička, brinzička, v zime kabanička.